Tak dobrý deň všetkým prajem, vítajte na konzultačnom cvičení. Dnešná téma sú súborové systémy. Už sa nám tu nazbieralo zo pár ľudí, tak môžeme asi v takej komornej atmosfére postupne. Každý sa môže pochváliť s tým, že čo sa mu podarilo urobiť a s čím mal problémy. Zatiaľ iba akože som skopieroval akýby do... No, iba som na začiatku zatiaľ, takže ešte len skúmam tú funkciu link a z toho sa snažím nejako tie veci pozerať, že čo by som mohol ťa sa inšpirovať a tak, takže ešte som na začiatku. Aha, funkcia link? Dobre som počul. Teda, no, syslink, teda neviem, či tá je vhodná na to, alebo nie. A, asi skôr nie teraz. Poďme sa pozrieť. To je hard link. No, ono tam ide o to, že tie symlinky len predsa fungujú ináč. No idem sa pozrieť, že či je to dobrá inšpirácia. Čiže čo sa tam robí? Nejaká kontrola. No čo sa tam v tom symlinku robí naviac je hlavne to ten nejaký zápis do tých dátových blokov, čo sa pri tom linku nerobí. Takže to tam treba urobiť naviac. A samozrejme počet linkov sa nezvyšuje pri symbolických linkoch. S priečinkami sa tiež nemusí robiť, tu je to aj napísané, že netreba šetriť prípad symbolických odkazov na priečinky. Hej, nejaké veci sa z toho dajú zobrať. Tak ja som mal problém s Git repozitárom. A to je, čo ste dnes písali, že? Áno, ja som to začal robiť a sa mi to... Podarilo sa to naklonovať? Ja som nevedel, čo všetko musím urobiť. Ak som ja to správne pochopil, tak tento repozitár musím zmazať. A keď zmažem repozitár, tak mi tak nebudem mať nič, čo som tam urobil, nie? No, musíte si zazálohovať tie súbory, ktoré ste upravili, ten zdrojový kód. A potom, keď budete mať naklonovaný ten repozitár odznova, tak si to tam iba nakopírujete spätne, keď sa prepnete na správnu vetvu, samozrejme. Takže treba si najskôr to nejako zazálohovať, aby ste to mali odznova naklonovať, pridať si tam remote, čiže môžete si buď naklonovať svoj repozitár z GitHubu a potom si tam pridať remote na MIT, alebo opačne, že si naklonujete MIT a pridáte si tam remote na GitHub, ako ste to aj pravdepodobne robili. A potom sa prepnete na tú vetvu a nakopírujete to tam. Dobre, tak to idem skúsiť a uvidím, či sa mi to podarí. No ja by som mal tú otázku, že v tom symlinku máme používať aj tie funkcie inlockput, alebo nie? No predpokladám, že ju tam použijete. Teda pokiaľ samostatne nezavoláte za sebou, že aj unlock a aj put, tak určite sa tam nájdu prípady, keď to budete musieť zavolať. Vlastne ono sa to volá vždy, keď ukončíte prácu s tým inodom a zároveň chcete aj ukončiť, akože že už nechcete na neho držať referenciu, že aj to uvoľníte, takže to sa používa bežne pri tom. Podarilo sa to naklonovať? Tak ani nie, pretože neviem, čo mám urobiť ako prvý krok. Ja môžem zazdieľať moju obrazovku. Aha, dobre. Ak mi môžete s tým pomôcť, tak to by bolo fajn. Tak to prejdeme teraz. Takže ja, ak som to správne pochopil, potrebujem si vytvoriť nový repozitár, nie? Alebo môžem ten starý? No môžete, ako repozitár na GitHub si nemusíte vytvárať nový. Nie, môžem. Môžete ho iba tento. No naklonovať ho, áno. Lebo no, tam áno, už naklonovať. Máte tie riešenia všetky, takže toto si naklonujte. Či používate, ak používate meno a token, tak HTTPS použite, ak máte SSH kľúč, tak treba protokol Git použiť. Mám aj SSH kľúč, takže môžem aj... Podľa toho, čo ste používali predtým, tak asi to bude najlepšie. Lebo ak tam máte ten token, tak to asi má zapamätaný ten
ten nejaký správca tých hesiel. Keď dáš Ctrl Shift V namiesto Ctrl V, tak ti to tam nevloží tie hlúpe značky, čo tam vždy vkladá. Ctrl Shift. Alebo sa dá použiť aj Shift Insert. Taký starý spôsob vkladania. Asi ten koniec nemáte dobre, lebo je tam tá vlnovka, ak dobre vidím. No, tak sa to pýta, len predsa. A tak si budeme myslieť vytvoriť nový SSH kľúč. No, token asi myslíte. No. Tak. Tak teraz to všetci budeme vidieť. Ja však nevadí. Dobre. Nemám tu nič také. Dobre, teraz som si to naklonoval opäť, takže malo by to fungovať, alebo musím tam pridať ešte? No, mali by ste si tam pridať ešte remote MIT, aby ste mohli fetchovať odtiaľ vetvy. A pozrite si, aké máte vetvy, dajte git branch pomlčka V, lebo i keď asi tú poslednú vetvu tam nebudete mať. Ale ak by ste ju mali, tak potom MIT nemusíte si tam pridávať, lebo už sme vlastne na konci. Už iba jedna vetva zostáva. Ale nie ste asi v dobrom priečinku. Lebo sa to naklonovalo do OS pomočka XV6. Tam je to ten druhý riadok toho klonovania, teda prvý riadok výstupu, tak tam napísal ten priečin. Ono to štandardne klonuje vždy do názvu toho repozitára. Aha. Do priečinka s takým názvom. A čo si mám pozrieť teraz? Git branches? Ako myslím, že tam ešte dajte aj Včko za tým, bran chyba a pomlčka V, ale sme zerováno, tak pomlčka A si pletiem. No. A dobre. No, tak to by bolo dobre, keby ste si tam pridali ten MIT repozitár, lebo nemáte tam ešte vetvu. Ani mmap tam nevidím a nevidím tam ani net, alebo ako sa volá, takže pridajte si ten remote, čiže git add alebo remote add, tak, dobre. A teraz odkiaľ si môžem zobrať ten remote, to sme na tom prvom cviku, alebo druhom? Myslím, že na prvom cviku, alebo v nástrojoch je to napísané. Tam je to hore, tá adresa. A nezabudnite si nejako ho aj nazvať. Čiže ten prvý argument by mal byť tá adresa. A nie, opačne. Prvý argument je názov a druhý argument je adresa. Čiže teraz sa presunte dozadu kurzorom, doľava a nazvite si to nejako. A myslím, že vám odrezalo asi ten git. Čiže git medzera remote medzera add, tam napíšete názov toho repozitára. A potom kde presne to mám napísať? Za medzi add a adresu repozitára. Tam nie, trošku doprava. O jeden argument. Tuto. A ako si to môžem nazvať? Môžem to takisto, ako čo som mal to nazvané? No len toto nie je GitHub, teraz pridávate MIT, takže asi zvolte, ja by som si to nazval MIT, ale
Skúste si to vynazvať, potom si to lepšie zapamätáte. No, to. Môže hej. Si to takto nazvať. A ešte nedávajte enter, lebo nemáte kompletnú tú adresu. Treba ešte na začiatok protokol dopísať git dvojbodka. No, dobre. A môžete si dať teraz git fetch mit. OK. No a pribudli nám tam vetvy, všetky, čo tam majú. OK. No, teraz by ste to mali mať asi pripravené. Ešte asi spätne tie súbory si tam musíte vrátiť, čo ste si zazálohovali. Čiže sa prepnite na vetvu, ktorú teraz chcete robiť. FS asi? No, áno. Len switch. Asi budete musieť manuálne remote nastaviť, lebo teraz sú tam, je tam aj ten remote MIT, je tam aj ten remote váš origin, takže to si treba pozrieť, ako sa to robí. Čiže keď si dáte git switch pomlčka T a dáte si tam ten váš remote, teda odkaz na, to by malo byť, neviem, či sa to teraz celé píše, že remotes lomeno origin lomeno fs, asi to aj tak pôjde, ale bez medzery si to musíte písať. No a teraz medzera fs, aby to bol názov. Nie, to je dobré, lebo teraz píšete, že ktorú vetvu to má trackovať. Dobre. No a teraz aký názov, no a skúste dať enter, že či to prejde. Fatal. One reference expected. Aha. Nie remote MIT FS. No my chceme ten... majú tam, či ju tam nemal? Teraz nie som si istý. Skúste poskrolovať vyššie. Či ste to tam mali u seba. Ten červený text s tými vašimi vetvami, nie tými vetvami MIT, ešte vyššie. No, tam sme. A origin. Nemáte. No, tak dajte git switch fs, no. A sme doma, to netreba nastavovať. No. Som si myslel, že máte už aj fs v tom svojom. No dobre, tak som to už nastavil, aby mi to... Aha. Fakt? Tak to som sa asi nepozeral. No, dobre. No, tak fajne. Tak to je všetko. Ďakujem. Nemáte za čo? No tak, my momentálne na tom pracujeme a máme niekoľko otázok. Počúvam. Tak. Nejak proste nevieme pochopiť, že... My vlastne vytvoríme, proste neviem, nerozumieme tomu, že ako to vlastne funguje na pozadí, že my teraz dobre vytvoríme nejaký, proste nejak si to neviem spojiť v hlave, chápete, že my dobre teraz ideme vytvárať nejaký symlink a teraz my vytvárame vlastne ako keby súbor nový alebo len. No proste... Hej, vytvárate nový súbor a ten súbor by mal obsahovať... Ako normálne v dátových blokoch jeho obsah by mal obsahovať odkaz na nejaký iný súbor v súborovom systéme. Čiže ideálne je, keď do toho súboru vlastne do tých dátových blokov uložíte ten cieľ toho symbolického odkazu. No a ako to bude vedieť, že alebo ja si to predstavím ako cestu, hej? Mm-hmm. Ale neviem sa spýtať tú otázku. No, že... sú tam dva kroky. Jeden krok je iba čisto vytvorenie toho symlinku. To sme si teraz povedali. Hej, akože symlink je sám o sebe nejaký súbor. A samozrejme, aby súborový systém a potom aj operačný systém vedel, že sa jedná o symlink, musia byť aj nastavené metadáta v inode. Čiže typ súboru musí byť nastavený na symlink.
Hej, to je jedna podmienka. Čiže to máte vytvorenie Simlinku. No a teraz asi tá druhá otázka, čo sa pýtate, je, že ako to vlastne funguje. Hej, ako bude ten operačný systém vedieť, že má ten Simlink nasledovať. Hej, lebo však keď otvorím nejaký súbor, tak ho upravujem. Hej, čiže by som otvoril ten súbor a by som upravoval. No čiže tam vlastne musíte nájsť systémové volanie, ktorým sa utvárajú súbory. Hej, a v našom prípade je to open. A tom, musíte si pozrieť, že ako sa tam pracuje. No tak, lebo ten open najskôr hľadá ten súbor na disku, čiže musí previesť samozrejme meno, čiže cestu k tomu súboru na inode, musí nájsť ten inode, no a potom ten inode otvára a ďalej kontroluje tam prístup práva a tak ďalej. No ale čo my chceme vlastne dosiahnuť, že my chceme tú procedúru, že keď nájde ten súbor a keď ten súbor je typu Simlink, tak chceme tam to upraviť, aby keď to bol Simlink, tak prečítame obsah toho súboru, zistíme tú cestu a to vyhľadávanie cesty urobíme odznova. Hej, čiže ako keby sme pozmenili, lebo čo ide do openu? Do openu ide cesta, ide tam potom, no a potom tie práva, hej, že či to otvárame na zápis, na čítanie, alebo či chceme otvoriť súbor a tak ďalej. Je tam ešte aj príznak no follow, ktorý znamená, že nemá nasledovať ten symbolický odkaz. Čiže pri tom otvorení vlastne ako keby ste menili tú cestu k tomu súboru počas behu toho open. Čiže niekde v strede nájdete, že aha, toto sa jedná o Simlink, musím prečítať ten súbor a musím zmeniť cestu a musím urobiť vyhľadávanie toho súboru na disku od znova. Aha. OK, a teraz vlastne to open vlastne prebieha ako keby vždy, keď vlastne, teraz keď si to predstavíme, že proste my chceme, hej, my sme, neviem, dvakrát klikli na ikonku vo Windowse a je to proste ten odkaz, tak vlastne ten open vlastne vždycky sa urobí, hej? No áno, to je vlastne, preto je to na to systéme volanie open, lebo keď chcete niečo otvoriť, tak vždy to ide cez to. A ja by som sa ešte k tomu nofollow opýtala, k tomu príznaku. No vy ste povedali, že nemá nasledovať ten symbolický odkaz, čiže ono vlastne ako Laura vravala, že klikneme odkaz a on sa neotvorí obsah toho, ale rovno sa presmeruje, alebo ako sa to... No follow znamená, že nenasleduj, že rovno otvor, ako keby súbor s tým symbolickým odkazom. Takže tak, ako hovorím. Áno, tak, hej. Dobre, ďakujem. Páči sa. Hej, ale ešte by som mal k tomu istému, že ja, neviem, vytvorím ten inode, a on vlastne vytvorí nezamknutý, nie? Inode, no keďže ste ho vytvorili, tak má zvýšenú referenciu, ale nie je zamknutý. Hej, čiže... Pretože keď pri tom brajte, je napísané, že musí byť zamknutý. Áno, tak, hej. Čiže keby ste chceli do neho niečo zapisovať, tak treba zamknúť. No len keď ho zamkne medzi tým, ako ho vytvorím a idem zapísať, tak zostanem do deadlocku. A neviem prečo. A keď ho nezamknem, tak mi to ide. Úha. A máte aj kód na ukážku? No, môžem to zazdieľať. Ja sa aj na to pozrieť. Vlastne tu vytvorím ten inode. No ako keby už bol zamknutý, mi to prípada. Áno, ale no, ja som si myslel, že vytvárate pomocou ialloc ten inode. Čiže keď urobíte create, tak to je vytvorenie a myslím, že to vám vracia zamknutý. Treba pozrieť, že čo robí tá create funkcia. No podľa mňa, ja som to pozeral tiež tu unlockne. No ale počkej, pozor, čo unlockne? DP, aha, čiže rodičovský. Aha, tak vlastne hej. No, tak to bude. Tam je ten iLock IP. No, tak. Nie je tam komentár nad tým nejaký? Nad tým create? A nič tam nie je. Dobre, takže vlastne ten create vracia zamknutý tým pádom. Aj, tak potom to ide, dobro. Tak.
No a my v tom create musíme tiež vlastne povedať tomu, že ok, keď je to typ symlink, tak niečo, alebo tomu úplne nerozumiem. Asi úplne nerozumiem, že čo presne urobí ten create. No môžeme si to prejsť. Poďme sa pozrieť. Čiže create, čo robí? Je otázka. Čiže, no do createu nám idú, ide tam jednak cesta, čiže to bude ten názov súboru. A je tam typ a sú tam čísla, čísla zariadenia major, minor. Tieto sa používajú iba nuly v XV6, aj major, aj minor, takže tým sa netreba zaoberať nejako špeciálne. No a prvá vec, ktorá sa tam urobí, je name i parent. A to je iba taká, ako sa to volá, obaľovacia funkcia, ktorá zavolá name x. A tam je parameter 1. A keď si pozrieme komentár k tej funkcie name x, tak ona vlastne nájde inode k nejakej ceste. A ak je ten name i parent nastavený, tak vráti no, jednak vráti inode nie pre tú cestu, ale pre rodiča a skopíruje posledný element cesty, to znamená, že ten názov toho súboru do reťazca alebo do poľa name. Čiže keď zavoláme ten name i parent, tak to znamená, že nám vráti inode rodičovského adresára a do name nakopíruje ten názov toho vytváraného súboru. Čiže keď sa táto funkcia úspešne vykoná, tak v DP budeme mať rodičovský priečinok a v name budeme mať zapísaný ten názov toho súboru. Potom sa zamkne ten rodičovský priečinok, lebo s ním ideme niečo robiť a konkrétne ideme hľadať, že či sa tam už to meno náhodou nenachádza. Čiže ak sa tam nachádza, to je vlastne dir lookup, čiže vyhľadáva nie v tom priečinku. Je tá nula dôležitá? Aha, to je iba offset. To je, keď to chceme asi upravovať, čiže to nás nezaujíma. Zaujíma nás iba, že či sa to nájde. Ak sa ten súbor už nájde, tak sa odomkne ten rodičovský priečinok, lebo sme s ním skončili. Zamkneme ten daný súbor, lebo už existuje. A tu iba skontrolujeme, čiže keď sa volá create a už to existuje a je to file a zároveň a tu je type, čiže keď sa vytvára nejaký súbor a zároveň je to súbor alebo nejaké zariadenie, tak sa vráti ten existujúci súbor. A ak to nie je, tak sa odomkne, vráti sa nula, lebo to je chyba. No a potom všetko, čo je dole, tak to je vytváranie nového súboru. Čiže aby sme mohli vytvoriť súbor, tak musíme alokovať inode. Zadá sa tam číslo zariadenia. A typ, čiže to sa vlastne zoberie z toho rodičovského priečinku. Ak sa to nepodarí, tak sa vyvolá panic. Ak sa to podarí, tak už máme ten inode. Zamkne sa, ideme upraviť obsah, čiže nastaví sa tam tá major, minor. Je to úplne nový, to znamená, že bude mať jeden link, ktorý nižšie vytvoríme. A potom sa aktualizuje ten inode, čiže tie metadáta sa zapíšu na disk. A potom, pokiaľ sa jedná o priečinok, tak sa tam ešte vytvoria tie špeciálne priečinky. Čiže zvýši sa počet linkov pre dve bodky. Aktualizuje sa... ale toto je pozor, toto je rodičovský. Hej, pretože ten novo vytvorený priečinok bude obsahovať odkaz na rodiča. Aktualizuje sa ten rodičovský, lebo sme ho upravili, inode.
No a vytvoria sa tam tie záznamy, čiže bodka, dve bodky. To sú vlastne tie hardlinky. To myslím si, že aj odznelo na prednáške to bolo. A potom sa slávnostne zapíše do toho priečinka ten názov súboru a číslo inodu. Čiže toto je vlastne samotný zápis, že v tom priečinku nejaký súbor existuje. Všetko sa odomkne, teda odomkne sa ten rodičovský priečinok. Zostane zamknutý ten inode toho súboru, ktorý sme vytvorili a vráti sa ten inode. Takže my vytvárame inode a vytvárame aj ten súbor. No, inode a súbor je vlastne totožné, dá sa povedať. OK. Hej, lebo inode je nejaký konkrétny jeden súbor na disku. Aha, takže to je vlastne o tom, že v tom, dobre, tak my si to zapíšeme ako, alebo vytvoríme si ten inode a on vlastne obsahuje informácie o tom súbore, takže vlastne je to prepojené. Čiže neviem, či som to akože dobre povedala, či to dáva zmysel. Inode obsahuje metadáta o tom súbore a zároveň odkazuje odkazy na dátové bloky na disku. Teda informácie, že kde aj ten samotný obsah súboru sa dá nájsť. No a teraz my, keď ideme vytvoriť ten symlink, tak my si potrebujeme vytvoriť pre neho nový inode. Mm-hmm, no jednoznačne. Ktorý bude mať typ symlink, takže my tu potrebujeme ešte vlastne spraviť, ako tam máme napríklad, ako tam máme ten if type je file alebo device, tak my ešte potrebujeme povedať, že ak je to symlink, tak urob niečo iné alebo nie. Toto nechápem. Môžete to aj tak implementovať. Ja som na to išiel, že som si skopíroval určité časti tejto funkcie create a dal som to do toho systémového volania symlink, ale isto sa to dá urobiť aj tak, že tu si dáte nejaký if, že ak je to type symlink, tak budete robiť nejaké veci iným spôsobom. Len tam si treba zase na to dávať pozor, že čo a ako. Lebo my vlastne potom nechceme, lebo pôvodne my sme tu mali teda, že if type je t-symlink, tak proste return IP. Ale to my vlastne, asi to nie je dobré, lebo my vlastne potrebujeme ešte aj tie, napríklad tie major nastaviť a tie minor, aj ten endlink a tieto veci, nie? Áno, tak no, tiež potrebujeme, tak to by ste mali, ale čo je tam najdôležitejšie, no toto je dôležité, ale treba samozrejme nastaviť aj ten obsah toho súboru, aby teda ukazoval. To je tá vec, ktorá vlastne tu napríklad v tomto create nie je. Mhm, OK. Hej, čiže dalo by sa to, lebo tu sa napríklad obsluhuje špeciálne ten dir, takže tu by ste mohli za tým vytvoriť, že if type sa rovná symlink a tam zapísať ten. No, lenže problém je, že v create by ste museli meniť rozhranie tej funkcie, lebo ten create by musel vedieť, že aký odkaz to vytvára. Čiže v tom je to nevýhodné, že ak už vytvoríte ten súbor tohoto typu, tak potom to zapísanie musíte urobiť asi až potom. No, my sme to tak robili, hej, momentálne to máme tak, ale nejde to teda, že proste máme tento create, máme tam ten if, jak som hovorila, ale možno, že je teda zle. A potom pomocou write i sa snažíme zapísať vlastne ten obsah už zase v tom symlinku. Mhm. Takže momentálne to je tak, ale to sa tak dá urobiť, že normálne vytvoríte obyčajný súbor, vám to vytvorí, táto funkcia create a po návrate z nej máte k dispozícii inode toho obyčajného súboru, zmeníte typ inodu a jeho obsah rovno prepíšete v tom symlinku. Uh-huh. To je úplne legitimné. OK. Tak by to malo ísť. Uh-huh. Takže po návrate z create musíte spraviť write inode určite a ten obsah tam zapísať, ale nezabudnúť aj zmeniť typ toho inodu. Aha, takže počkaj, my keď dávame ten create a dáme mu tam ten typ t-symlink, tak to ešte nie, že ten create mi to tam urobí. Museli meniť rozhranie tej, mohli by ste to tak urobiť, že vám iba nastaví ten typ, ale a to je zbytočné podľa mňa. Jasné, chápem. Normálny súbor, vráti vám to inode textový, teda normálne nie directory, vráti vám to inode a tam zmeníte potom typ inode a aj nastavíte jeho obsah. Mm-hmm.
Čiže myslím, že tam je chyba, okej. Okay. Ďakujem pekne. Prípadne, ak má niekto nejaké posledné otázky, tak sa popýtajte. No a keď nič, tak pracujte teda na tom, dokončite to a budeme pokračovať budúci týždeň. Myslím si, že už bude posledná prednáška, posledný seminár a ešte si dáme cvíko k tej téme, čo sme mali včera na seminári. Takže ja sa s vami lúčim. Dovidenia. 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 Dovidenia.